Národná sieť rozvoja vidieka bola zriadená Ministerstvom pôdohospodárstva v roku 2009 ako súčasť programu rozvoja vidieka 2007 až 2013. Činnosti Národnej sieti rozvoja vidieka sú zadefinované v kapitole 6.12 programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013 a vychádzajú z nasledovných kategórií: zhromažďovať, analyzovať a šíriť dáta o opatreniach spoločenstva v oblasti rozvoja vidieka Slovenskej republiky, sledovať a monitorovať údaje v oblasti rozvoja vidieka, poskytovať informácie v oblasti rozvoja vidieka pre verejnosť a potreby Európskej siete pre rozvoj vidieka prostredníctvom informačných buletinov, príručiek, internetových stránok a podobne. Zabezpečovať školenia, semináre a výmenu skúseností s implementáciou programu rozvoja vidieka. Pripravovať vzdelávacie programy pre miestne akčné skupiny v procese formovania. Podporovať národnú a nadnárodnú spoluprácu formou konferencií, diskusí za okrúhlym stolom, študijných a výmenných návštev a podobne. Slúžiť ako kontaktný bod v rámci aktivít prístupu LEADER pre všetkých vidieckých partnerov. Národná sieť rozvoja vidieka má centrálnu kanceláriu, jednotku Národnej sieti rozvoja vidieka v rámci agentúry pre rozvoj vidieka v Nitre. Regionálne pracoviská Národnej sieti rozvoja vidieka sa nachádzajú v 7 krajských mestách. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka v Prešovskom kraji má sídlo na Baštovej 44 v Prešove. Prešovský kraj je spomedzi všetkých krajov najľudnatejší a podľa rozlohy 8974 km2 je druhým najväčším krajom na Slovensku. Počtom obyvateľov 801 000 si drží Prešovský kraj celoslovenský primát. Hustota zaľudnenia v kraji 89 obyvateľov na kilometr štvorcový je druhá najnižšia medzi všetkými regiónmi Slovenska. V Prešovskom kraji sa nachádza 490 obcí, ktoré sú podporované z programu rozvoja vidieka. Poľnohospodárstvo je jedným z rozhodujúcich odvetví v kraji, vplývajúcim na hospodársky a sociálny rozvoj. V Prešovskom kraji bol priznaný štatút MAS, miestna akčná skupina, 4 združeniam za účelom rozvoja územia prostredníctvom implementácie integrovanej stratégie rozvoja územia. Miestne akčné skupiny predstavujú verejno-súkromné partnerstvá, v ktorých majú svoje zastúpenie miestne komunity, podnikatelia, verejná správa, poľnohospodárske a lesnícke subjekty, mladí ľudia, ženy a iní dôležití aktéri na miestnej úrovni. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka poskytuje maskám informácie a poradenstvo z oblasti programu rozvoja vidieka, predovšetkým z osy 4 LEADER, organizuje rôzne stretnutia, semináre a exkurzie. Príklady dobrej praxe, pozitívne príklady a ich propagácia je jednou z ďalších aktivít regionálneho pracoviska Národnej siete rozvoja vidieka. Konkrétnym príkladom je aj rodinná farma Kyjovský František Agrofarma Medzany. Mladý kreatívny farmár, ktorý sa občas nebojí riskovať. Spoločne s otcom patria k špičke v produkcii plemenných bíkov slovenského strakatého plemena, ktorých predaj prináša podniku najväčšiu pridanú hodnotu. Sú členmi odbytového družstva, ktoré presne vie, čo chce. Svoj vzťah k poľnohospodárstvu preukázal výsledkami svojej práce, keď patrí medzi popredných chovateľov hovädzieho dobytka v regióne a dosahuje výborné výsledky aj v rastlinnej výrobe. Firma sa v posledných rokoch umiestňuje na popredných miestach v súťaži Top Agro a Najchov. Najvyššie umiestnenie dosiahol v tomto roku, keď v celoslovenskej súťaži Najchov kategórii dojnice plemena slovenské strakaté sa umiestnil na prvom mieste a v priemere za 5 rokov existencie tejto súťaže bol vyhodnotený ako najlepší chovateľ tohto plemena na Slovensku. Malé projekty a na viacero aktivít. Asi tak by sa dala pomenovať snaha Petra Kyjovského získavať eurofondy. Od roku 2003 sa jeho otcovi už podarilo získať 3 projekty zo 4 podaných. Ďalšie podané projekty čakajú na vyhodnotenie. On ako mladý farmár pôsobiaci v znevýhodnených oblastiach má právo uchádzať sa o 60% nenávratný príspevok. Čo nám veľmi pomohlo, je veľmi dôležitá informovanosť a z tohto hľadiska veľmi dostupné a presné informácie sa nám podarilo získať aj vďaka regionálnemu pracovisku Národnej siete rozvoja vidieka, ktorá sídli v Prešove. A vďaka vlastne ich vzdelávacím a informačným aktivitám sa nám podarilo pripravovať a úspešne aj realizovať tieto projekty. Aktuálne experimentuje s myšlienkou, že sa dají na bioenergetický biznis.
Práve v jednom z podaných projektov by mal mať možnosť získať dotáciu na peletovací lis a diverzifikovať svoju činnosť. Keďže má vo vlastníctve časť lesa, chcel by nevyužitú lesnú hmotu zužitkovať. Verme, že i tento ďalší z progresívnych nápadov mladého farmára povedie k vyššej konkurencieschopnosti na naše podmienky malej, no progresívnej farmy na východe Slovenska.